Poď sem, moja zlatá. No, idem. Ideš akože kam takáto vyparadina teraz? Idem von, prídem večer. A to teraz nie je podstatné, kedy prídeš. A za kým ideš? Ondrej príde pre mňa. Ešte raz, že kto príde? Ondrej je môj frajer. Takže frajer, že ja zase to posledný viem. Určite to vie aj mama, brat, sused, starosta a ja neviem nič. Takže ja sa zase ako posledný dozvedávam tieto informácie. Či ja tu nebývam. Presne preto to som ti to nepovedala. Stále len hučíš, sa ťa bojíme. Takže mňa sa tu všetci bojíte. Sused môže byť tichšie, mám tu deti. Teraz, vypráva sa s térou. No, takže Zlatko, ja ti chcem iba dobre, nemôžem ťa pustiť len tak hocikým. Kto je ten Ondrej? Ocko, on je... Reper! Kto je Separ? Mal skôr povedať. Hýbaj. Ahoj moja. Miláčik, ahoj. Nie je Separ. Tento určite je Mercedes. Na kolobežky prešiel určite. Čo je vyslov papuli? Počúvaj ma, ty vypni tú hudbu, dobre Mojko? No čo ty počúvaš? Teraz bro. Čo má za Big Macy na nohách? Ako vyzeráš? Nemaj stres, bratranec. Si kto? Čo tu chceš? Prišiel som za Peťkou. Ty vieš, že máš 14 rokov, hej? Nemaj stres, veď ja viem. Ja mám 15. Ty hej, už 20 rokov máš 15, čak? Nemaj stres. Koľko to tie zuby? Svoje si prefetoval, čo? To je len zlá zubná sklovina. To hej, zubná slovina. Dofúkali všetci vy reperi, novodobí. Potom vám zuby vypadávajú. Nechaj ho, on je zlatý. Dobre, my už ideme večer, prídeme. Ahoj. Hej! Čo je, kde ideš? Hýbaj sem, poď sem, prosím ťa. No! Ako zvyšuješ hlas? Vypaj do p***ty nohavica. Bože, to je hamba. Počúvajme sa, s kým ako rozprávaš? Neješ nikde vonka s ním, keď si nekúpi veci normálne, dobre? Fotrik, nemaj stres. On hádam vie, čo je pre ňu najlepšie. Počúvaj ma, teba trasie, ako by som mal epilepsiu, vypaj do p***, to chodroho ti vie zuby tie turecké, čo máš, dobre? Ako chcete. Vidíme sa, cukríček. Moja zlatá, ty sa vypaj radšej učiť. A zapamätaj si, Dobre. že s takýmito handrami nevieš chodiť vonka. Vy si zapamätajte tiež jednu vec. Moje meno je Busy. A budete o mne ešte veľa počuť. Počúvaj ma, ty ja neviem, čo to znamená. Ťaž tohto dvora! Prečo mi musíš toto stále robiť? Takto si v živote nikoho nenájdem. A ty neuč, povedal som raz, nebudem tu druhýkrát hovoriť. Lepší, čo som vy... retard. Čo je za doba, samý reper. Neverím vlastným ušiam. To ani neverím, no.